všetkých fanúšikov cestovania. Ak ste z východného Slovenska a občas snívate o talianskej káve priamo pri Koloseu, tak teraz poriadne zbystrite pozornosť. Prichádza totiž správa, ktorá celkom zásadne mení cestovateľskú mapu. Predstavte si to. Sadnúť v Košiciach na lietadlo a o menej ako 2 hodiny sa prechádzať pri legendárnom Koloseu. No povedzte, znie to ako sen, alebo je to už realita? Áno, je to tu oficiálne a potvrdené. Prichádza nová priama linka, ktorá spája, povedzme, dom svätej Alžbety s večným Rímom. Poďme si to rozobrať pekne dopodrobna, čo všetko to pre nás vlastne znamená. Takže priamy let do Ríma. Wizz Air prináša spojenie, na ktoré, a to si povedzme na rovinu, mnohí čakali celé roky. Poďme sa pozrieť na detaily. Dobre si zapíšte tento dátum do kalendárov 31. marec 2026. Presne v tento deň sa začína písať nová história, odlieta totiž historicky prvý priamy let z Košíc do Ríma. A teraz to najlepšie. Cena. Letenky budú štartovať na, a to je fakt neuveriteľné, 24,99 €. Áno, počujete správne. V podstate za cenu lepšej večere sa dá dostať do jednej z najúžasnejších metropol na svete. Lietať sa bude 2-krát do týždňa. Viete, čo to znamená? Je to úplne ideálne či už na taký predĺžený víkend plný pamiatok, kávy a atmosféry, alebo pokojne aj na týždňovú dovolenku pri mori. Takže, aby sme si to zhrnuli, letí nám Wizz Air. Odkiaľ? Z Košíc. Kam? A toto je dôležité, priamo na Fiumicínu, hlavné rímske letisko. To je obrovská výhoda, pretože ste prakticky hneď v centre diania. Lietať sa bude moderným Airbusom A321, takže o pohodlie je postarané. A naozaj pre celý región je to absolútne prelomová údanosť. Lenže, a to je na tomto skvelé, Rímom sa to vôbec nemusí končiť. Táto linka je v skutočnosti kľúčom, ktorý odomýka dvere nielen k moru, ale aj do celého Stredomoria. No a pre koho je vlastne táto linka určená? Jasné, v prvom rade pre všetkých milovníkov Ríma, histórie a umenia. Ale to je len začiatok. Obrovský potenciál je tu aj pre tých, ktorí si chcú užiť dovolenku pri mori. A potom je tu tá tretia, veľmi šikovná skupina cestovateľov, ktorí využijú Rím ako prestupný bod na cesty ďalej. A viete, aké jednoduché je to dostať sa k moru? Predstavte si to. Pristanete na Fiumicíne, nasadnete na vlak, ktorý vás za chvíľku dovezie do centra a odtiaľ, no stačí ďalšia polhodinka cesty vlakom a už sa môžete kúpať. Lido di Ostia je samozrejme najbližšie, ale ak máte trošku viac času, určite stoja za zváženie aj malebnejšie mestečka ako napríklad Santa Marinella. A na toto netreba zabúdať. Fiumicino je obrovský. Naozaj obrovský medzinárodný hub. Takže čo takto si z Ríma odskočiť na pár dní na Sicíliu, alebo na Sardíniu, alebo dokonca do Španielska? Tie možnosti sú tam takmer nekonečné, fakt. A teraz sa poďme pozrieť na to, akú revolúciu v cestovaní táto linka vlastne prináša. Porovnajme si, ako to bolo predtým a ako to bude teraz pre celý východ Slovenska. Ten rozdiel je, poviem to na rovinu, priepasný. Proste zabudnite na tie nekonečné hodiny v aute do Budapešti alebo Viedne a zabudnite aj na tie drahé, komplikované lety s prestupmi. Teraz je tu priamy, rýchly a čo je najlepšie, lacný let prakticky priamo od dverí. A tuto vidíme čierne na bielom. Ten nový let Wizz Airu, to sú zhruba 2 hodinky vo vzduchu. Cena o 25 €. A teraz to porovnajme. Cesta autom do Budapešti a odtiaľ let, to je pokojne 5-6 hodín, plus náklady na palivo, plus samotná letenka. A let s prestupom, povedzme cez Viedeň alebo Varšavu, tam sa bavíme o 4 a viac hodinách a cena sa hravo vyšplhá nad 150 €. Ten rozdiel v pohodlí a nákladoch je proste obrovský. Ale Rím, ako som už naznačil, je len jeden dielik celej skladačky. Košické letisko totiž zažíva parádny rast a stáva sa z neho naozajstná brána do Európy pre celý región. Máte chuť na víkend do nejakého mesta? Žiadny problém. Z Košíc sa lieta do pulzujúceho Londýna, a to hneď na 2 letiská. Potom tu máme nádhernú historickú Prahu, veselý Dublin, hudobný Liverpool a netreba zabúdať ani na vnútroštátnu linku do Bratislavy, ktorá lieta neuveriteľných 9 krát do týždňa. A čo tak trochu slnka a mora? Jasné, celoročne sa dá letieť do slnečnej Malagy v Španielsku. V lete je tu zas obľúbený Zadar v Chorvátsku. No a teraz k tomu všetkému pribúda Rím, odkiaľ je to, ako už vieme, k Tyrhenskému moru len naskok. No a potom sú tu tie, povedzme, strategické linky.
Pre biznis cesty alebo pre lety do vzdialenejších exotických destinácií sú tu kľúčové spojenia s veľkými letiskami. Do Viedne sa lieta 11 krát týždenne, do Varšavy 6 krát, do Zúrichu 3 krát. Odtiaľ sa už dá naozaj dostať prakticky kamkoľvek na svete. Dobre, takže už sa plánuje cesta, super. Poďme si dať zo pár praktických tipov, na čo myslieť, aby všetko prebehlo úplne hladko. Takže pár rýchlych, ale o to dôležitejších rád. Prvá vec, úplný základ. Skontrolujte si platnosť dokladov, či už občianskeho alebo pasu. Druhá vec, naozaj nepodceňujte cestovné poistenie. To môže ušetriť kopu starostí a peňazí. Ak sa cestuje v lete, treba sa pripraviť na poriadne horúčavy. No a klasika, ako v každej veľkej metropole, dávajte si pozor na veci, hlavne na miestach, kde je veľa ľudí. Táto nová linka z Košíc do Ríma, tu je oveľa viac než len ďalší let. Je to skutočné prepojenie východu Slovenska so svetom histórie, kultúry a slnka, ktoré sú teraz bližšie než kedykoľvek predtým. Svet je z Košíc zrazu oveľa dostupnejší a bližší. Takže otázka na záver je celkom jednoduchá. Kam sa poletí ako prvé? Napíš mi do komentára, či by si túto linku Košice-Rím využil a kam by si z Ríma vyrazil ďalej. More, pamiatky alebo futbal. Kľudne pridaj aj vlastnú skúsenosť s letmi z Košíc a nápady, aké ďalšie destinácie by si chcel vidieť vo videu. A ak ti tento obsah sedí, podpora v podobe lajku a odberu mi fakt pomáha robiť ďalšie videá presne na témy, ktoré ťa zaujímajú.